V Nitre sa konal už 13. ročník nitrianskeho akvatlónu, na ktorom štartovalo úctyhodných 238 pretekárov. Začal teda pred 13 rokmi ako náborové preteky športového klubu Delfín Nitra a sa to rozšírilo až teda po majstrovstvá Slovenska, keď každoročne dostávame teda nejakú kategóriu majstrovstiev Slovenska. Tohto roku to boli mladší a starší žiaci. Súťažilo sa v 19 kategóriách. Súťažilo sa v kategóriách od 7-ročný a mladší až po kategóriu veteránov, čiže mali sme zastúpenú celú škálu. Kategórie ABC to boli také kvázi podkategórie, ktoré nie sú oficiálne v triatlonoch, ale nakoľko teda hovorím, že my to robíme ako náborové preteky, tak my si ich každoročne vypisujeme. A potom teda boli mladší, starší žiaci, dorastenci, juniori, muži, ženy, veteráni. V jednotlivých kategóriách si prvenstvo vybojovali Jan Pavlík, Ivana Kuriačková, Pavol Víglaš, Ivona Miklošová, Jozef Cidorík, Ema Laštiaková, Miroslav Ozorák, Roman Švaňa, Aneška Machalková, Marek Pavúk, Kristina Jesenská, Matej Ščevlík, Patricia Mosná, Alex Mandák, Eliška Drahovská, Michal Svisták, Tamara Krajčovičová, Adam Slimák a Ema Beke. Z domácich pretekárov sa na stupni víťazov objavili aj Šimon Žáčik, Monika Nováková, Tomáš Peciar, Ema Podhorná, Kristian Žiak a Nikol Pivarčiová.